kto to raz preletel. To malo byť tak, sexy. Čaute! Čaute, moja leží, to je Leníva, viete. Takže, je to náš prvý vlog. Ktorý potajú! Jak naskla, viete. Točili sme tu predtým, ale stále sa nám to nedarilo. Buď som ja preletela, alebo ona, alebo to, čo sa stalo. A zrazu až to vrtačky sa nám to darí. Takže, je to náš prvý vlog. Nechceme po nikom opakovať, viete. Nechcem po nikom opakovať, ani po Beautifyovi, ani po... Gogoušovi. Nášmu Gogoušovi. Strašne dobrý, máme ho rádi taký. A potom sme sa zišli robiť videa. Nechcem opakovať, ale ako niekto povedal, že každý si môže robiť videa. No, čiže... Budeme robiť trička s nápisom Cat Girl. Farby vy rozhodujete. Dáte do komentu. Dáte farbu do komentu a Veľkosť tiež, keď chcete vyhnať. no, Prvých 5 adresu prvých 5 dáme zadarmo a vy rozhodnete 5 do viac. Ale nemôžete zase, že 5, 15 alebo 5 a čo. Jednoducho viac než 5. 6 eur, 5 Nie, eur. 5,96. No, no, proste takú nejakú dobrú cenu. Vážne, že tu chodia ľudia, ale my nechceme točiť vnútri, aby sme že úplne neopakovali. Tak budeme radšej vonku točiť. Vnúka budeme len tak, keď bude pršať, alebo tak, Alebo v centrách budeme, keď bude pršať. V centrách vám no, budeme alebo keď bude teplo, tak budeme točiť napríklad bazén, alebo také Za chvíľku ideme v sobotu na Zviedny výlet. Chceme tam tiež natočiť. možno ideme. Ideme tam natočiť vlogy, pridali sa k nám spolužiaci, možno chlapci ja. A možno sa pridajú, ale nevieme. Dneska sme boli v Alfa, alebo to nebude Cat Girl. Cat Girl and Boy. A Dobre. teraz je to Cat Girl. A ešte uvidíme, že si sa pridajú alebo nie. Ale oni budú len na jednom videu alebo nie. No aj to nejaké by sme mali len rozhovor. Viete, keď bude napríklad od 20 vlog, možno budeme na ceste, budeme sa pýtať povrťačok, že páči sa vám toto video, páči sa vám táto Cat Girl, či vôbec poznáte Alebo Cat Girl. Gogo, alebo tak, poďme sa na vás pýtať. Lebo my Goga máme strašne radi. Možno sa s ním stretneme, budeme spolu možno, ne? Nie, proste, Gogo je zlatý, proste, to som je chlap, ale teraz som nemyslíte, že som nejaká Primátovná, alebo tak. Nie som ani milá k ľuďom. No, Viete, len nemôžeme tu nadávať, lebo môže môj brat pozerať a on ukáže mojej mame a bude po mne. No, alebo, je. Nie? Čo? Ten strom, vidíš? Práve Maja videla strom, čo ju traktiča. Ona je sprota. Ona je sprota. Nie som... Čo som si byť? Nie. Šep. My chceme, aby ste sa aj zabavili, len tak. Proste som si tam doma, aby ste si zabavili. No, to je všetko. Ešte pôjdeme, nie som v škole, je nejaké 9 hodín ráno, a nie som v škole, neutekli sme, ale... Máme povinne aj školu. Nie. Ale sú povinne. Chodíme na súkromnú školu, Slobody 1, teraz sme v Kočiciach, na výstavby, terasa. A sme pri škole, za chvíľku ideme na chvíľku školy, čo povedia učitelia. Ideme okolo školy. Uvidíme sa tam. Idete s nami. A ako si to dobre, ja? A skate. Ja zoberiem, ja. Ok. Čakaj, si to. Tak ako vidíte, sme tu na Košice. Ideme okolo školy. Teraz uvidíte, ako sa začína učiť skateboard. Ona ešte nevie skatovať, učím ju pomaly a dá sa to. Sme na Ľudovej. Sme na Ľudovej. A treba ukázať výmeník. Viete, má potrebuje na výmeník. Dúfam, že viete, čo je to výmeník. Je to učko pre skaterov. Proste väčšinou tam chodím niekedy skatovať, ale učia ma. Nejakí ľudia ma učia skatovať. Vieš takýto Výmeník? Čo je výmeník? tá skatery tam chodia do toho učka. Hej? Ty vole. Už som tam bola. Zase aj ty budeš chodiť, ne? Už som tam bola.
Mimi sa bude zabávať, ne? Taký dole kopec. Keď tam dali bazén. Nie? No, že šmykať. Juhu! Ja mám ešte jednu malú. Wow! Pozrite, aká pekná kresba. Minule kresli, bola som pri tom, ale nevidela som to celé. Mám poď sa na tú kresbu. Krásna kresba. Kreslil to moja mama, má kamarátku a tá kamarátka má kamaráta a ten kamarát to robí, čiže ja ho poznám. No, ešte by som vám niečo chcela povedať o vlku, čiže trička si berte vy sami, prvých 5 budete mať zadarmo. Trička, napíšete nám veľkosť a všetko možné. Čiže počkajte, o chvíľu sa uvidíme. Ešte som chcel povedať, že prvých 5 nebudú mať zadarmo, ale prvňaky Po 50 alebo tak. nie po 10-20 ľuďoch, presne vám to aj napíšeme, robíme si Facebookovú stránku a keď bude už 20 ľudia, že skupia to tričko, napíšete cenu nám do komentu a toto a potom ja vám presne napíšem hneď tú sekundu, tú minútu a vy potom budete písať veľkosť a pridám si vás aj na Facebook, keď budete chcieť, dám vám Facebook na našu stránku a vy nám budete písať. O chvíľu budeme pri škole. No, už sme pri škole. Kde? Tak ma kúpiť už uvidie. To ti vidím už všetko, ktorá na týden nemusí. Celá boka. No poď. Poď. Som pri škole. Škola. Dobre. Vidíme tam už šejku, ktorá nás vidieť nemusí, lebo nemá nás asi veľmi rada. Už ste sa fotili? Fotili ste sa? No sa fotili, ja som z nich stále vypičol. Nie, nechoďme tam okolo našho bloku. Myslím, že nás to navidela mama. Poďme tak. Dobre, nechcem, aby sme išli okolo mojom bloku. Napríklad budeme mať mobil, aké máš číslo? To by som aj chcel vedieť. No tak dobre, potom bude... Napíšeme vám ako... Napíšeme vám našu stránku, číslo... Stránku sa nebude platiť? Nie, stránku sa neplatí. Urobíme si stránku, tam budeme dávať videa. Viete, my sme chceli byť prvé zamaskovaní, aby si spolužiaci to vrávali, že toto super. A si to pozeral, že... Viete, povieme to niekomu človeku, ten človek to povede komu nemu a ten človek zase, a bude to jednoducho kolovať. No, my to chceme, ale nechceme, hej, že teraz, nie sme žiadne príkladní. Proste normálne si ideme a... Normálne. Chceme byť normálne dievčatá, ktoré si nedávajú opätky, moje 10 cm. Dievčatá, normálne dievčatá, ktoré robia aby si sa bavili a trička budeme robiť. Vidíte, už sa skrytovať, ale vôbec to nejde. No, ide to, hej, naučila sa len dneska. Stav. Pred 5 alebo 5. Nie. Tak vidíte, strašne veľa aut. Sme pri našej škole. Čo do školy nevedia, že som vôbec vonku, lebo to by ani vedieť nemali. Proste chceme vám robiť vlogy. Chceme vám robiť vlogy, aby ste sa zabavili. Proste budeme vám robiť vlogy, že aj dievčatá, že čo naši majú dievčatá, alebo tak viete. Proste, to sa len dievčatá. Chceme robiť vlogy. Dobre, hneď som pri vás. Sme ďalej. Teraz sme sa dohodli, že niekedy, keď budeme sami doma, lebo ona byla na perši, ja na terase, tak by sme sa dohodli, že ja budem robiť nejaké videa, že čo robia dievčatá ráno, keď ich boli brucho, alebo keď sa učia, alebo si nevedia čo obliecť. Ja budem robiť tie videa. Alebo vtipy, alebo... A budeme robiť tie vtipy, ale spolu, keď budeme spolu s ňou, tak budeme väčšinou robiť iba vonku. Keď budeme s ňou, alebo škola, alebo škole. No škola, to by som nevedela, príde naša AM-grinerka. No, proste, Nie znajú zle, ale... Ty tam stále si sedí v tej parku.
Ty, Bohana, a teraz kde budeme točiť? Poďme do buliska. Nie, poď tu na to centro. Hej. Tam bude chata. Budeme dosť často vonku, dosť často prechádzať ľudia. Nechcem nám dať, tí ľudia vyrušili. Tak budeme čo také... Budeme sa pýtať. V sobotu po obede, keď budú všetci na obede. Alebo tak. Budeme sa pýtať nejakých ľudí okolitých, aj teraz, mladých, že ti pozerajú Goga alebo tak, lebo Gogo, fakt ja ťa mám rada a nechcem po tebe opakovať. A chcem sa spýtať, koľko ľudí ťa pozera, alebo že či bude pozerať aj nás. Chcem to vedieť. A môžeme ukázať aj naše prvé video a to je všetko. Proste len nech sa ľudia bavia. Práve nesú niečo do výmenníku. Neviem, čo vyviesť? Však vlizlo to. Viete, nás bavia také srandy. Dneska prídem domov, urobím stránku. Ale až od doktorky, ne? No, A jak ho vežú doktorky? neviem. A ty kde máš doktorku? Na Furči. Pôjdeme tam sa na tú starú pípku. Nie si. Starých ľudí. Ideme sa spýtať tej staré, že či pozná Goga, pač? Hej. Práve idem po base. Ale ideme na to. Je to nejaká stará zabrala polkovačka. Má, daj mi skejtovať. Môžem sa k nám pridajú šesačky. Má, daj skejt. Pusti, ja ti dovedem. No. Daj mi skejt na chvíľu. Počkaj. No ja. Môj. Čo? Nemaj, prosím, len jedno koľko, dole. Daj! Viete o kom skytovať, naučila sa to len teraz. A proste len 5 minút sa učila skytovať a hneď vedela. Tu máš, podrž. A takto ty rozprávaj. Viete, my tak radi chodíme do skateparku. Viem, že také veľmi nemerí kamera, lebo to je mobil. Drž, Čo mám také povedať? tak drž. Rozprávaj to. Viete, máme tu aj nezvaných hosťov. Napríklad... Toto je takmer taký Bčkár. Nie je zase Ačkár, Bčkár, ja som Cčkár. Uči. Vidíte, toto sú Bčkári. Napríklad Ačkári by chodili tie rampy, skákali a všetko ostatné. Takže Kids Girls je nová vlog show. Vlogy sú o tom, že nám dačo ponaučia. Sranda hlavne. To nič neznamená, že chceme byť také Slávne, alebo... výnimočné. Že nechceme byť ľudia, že idem po ulici a zrazu na nás sa vrznú davy. Proste normálne robia vlogy a Hej. poznáte, Čo keď ja budem v Bardejove, čo budeme robiť? budem točiť.